Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska som si pre vás pripravil full day of eating, vlastne celý deň jedenia so mnou a vlastne ako to vyzerá, čo vlastne zjem, keď sa nachádzam 2 týždne do súťaže. Včera to boli presne 2 týždne do súťaže, včera bola sobota, vlastne o 2 týždne v sobotu je vlastne súťaž. Teraz vlastne ja som prišiel z mojej ranej prechádzky, išiel som na 4000 krokov, to je cca 40 minút, išiel som sa proste ráno prejsť, aby som naštartoval metabolizmus, aby to všetko parádne trávilo, aby som sa proste rozhýbal, aby som sa prebral. Taká moja neoddeliteľná časť mojej ranej rutiny. Do toho som vlastne dneska musel poslať trénové fotky, teraz vlastne tie check-ins bývajú oveľa pravidelnejšie kvôli tomu, aby som vedel, keď tak urobiť nejaké zmeny, ktoré sú potrebné na základe toho, ako moja forma vyzerá, ako sa to vlastne ďalej hýbe. Máme málo času do tej súťaže, no tak proste tie check-iny musia byť proste viacej frekventované a aby sme náhodou niečo proste, nie že nepokazili, ale aby proste všetko vychádzalo podľa plánov, čo zatiaľ vychádza. A takže tak, vlastne poslal som trénové fotky, robil som si vonku vlastne check-ins a vždycky vlastne predtým sa ešte prejdem, pretože ešte strašne vonku tma a absolútne nič nevidieť, takže vlastne check-in si nemôžem spraviť žiadne kontroly, takže musím zase najprv prejsť a potom sa vrátim a potom si vlastne spravím fotky. Video robím screenshoty, pošlem do trénerovi, ešte s váhou, vlastne každý deň mu posielam aj váhu, aby sme videli, či náhodou tá váha či stagnuje alebo nejde náhodou moc dole. Čo zatiaľ extrémne moc dole nešla, stále pekne kontinuálne išla dole, stále chudnem a takže tak. Na čo sa ešte teším je moje jedlo číslo 1. Sice to máme ešte prázdne, hej, ale ideme si pripraviť jedlo číslo 1, čo nebude nejaké úžasné, ale máme tam vlastne vajíčka, ktoré som fakt že dlho nemal a nie je to z nejakého dôvodu špecifického. Nemal som ich preto, že mi vyhovovala vlastne rýžová kaša s proteínom, bolo to rýchlo straviteľné jedlo, mohol som ísť nej potom cvičiť, takže v pohode, ale tým, že teraz v prvom jedle už žiadne sacharidy nemám, tak rýžovú kašu samozrejme nedávam v prvom jedle. A iba proteín s ničím by bol strašne málo. Tady som mal tuky ako zdroj tukov vlastne horkú čokoládu, ale tu sme teraz vyradili, skôr sa snažím teraz pekne z vajíčok. Takže vlastne jedlo číslo 1 budú vaječné bielka, tu máme 7 vaječných bielok, tu máme cca, že jeden vaječný bielok je 33 gramov, takže musíme si to vypočítať. 7 celých vaječných bielok, tu máme 231 gramov. Presne úplne na gram. Nechápem z toho. Pozorujeme si vlastne panvicu. Tu mám vlastne už nejaký mix zeleniny. Vlastne cuketu, papriku, hríby, červenú papriku, teda zelenú papriku. Takže to použijem. Tomu použijem špenát. No tak to tam ja nepodarilo. No tak to nejako vyzerá. Nie moc. Ešte trochu na chuť. Tu máme jedlo číslo 1. Máme tam 7 vaječných bielok, jedno celé vajíčko, zeleninu, sol a trochu kečupu na dochutenie. Ale ja sa na to neskutočne teším, lebo fakt vajíčka som dlho nemával, takže aj keď v tomto jedle nemám žiadne sacharidy, tak mi to vôbec nevadí, pretože si to fakt že vychutám, takže spravím dobrú chuť. Vidíme sa u jedla číslo 2, čo bude tiež bezsacharidové jedlo. OK, tak tu sa robí jedlo číslo 2, bezsacharidové jedlo. Takže tu máme 200 g kuracích prs, máme tu mix zeleniny, ktorú už mám vlastne vždy pripravený dopredu. Máme tam, ja už som hovoril, tu je vlastne tá cukina, červená paprika, zelená paprika, máme tam nejaké mushrooms, teda hríby. Tu máme ešte rímsky šalát. OK, takže máme tu jedlo číslo 2, 200 g kuracích prs, máme tam vlastne iba zeleninu, takže toto vlastne jedlo číslo 2, ešte som to samozrejme posolil, na to nemôžeme zabúdať. No a máme vlastne 9:45 ráno, vlastne prvé jedlo som mal po tej ranej prechádzke a to som mal okolo 3:47, takže medzi jedlami sa snažím dodržovať rozostup cca 2,5 až 4 hodiny, aby mi to fakt že stravilo dobre. Aj keď samozrejme proste teraz tie jedla, jak som malé, no tak mi to stále straví dobre, mi stačí možno 2 hodiny, ale stále pocitujem, že po tých 2 hodinách nie som ešte až tak extrémne hladný, takže chcem trošku, aby ten žalúdok sa stiahol, aby mi vyhladlo, aby som potom bol zase ready to eat. Ďalšia vec, po tomto jedle sa poviem zase prejsť na nejakých 10 minút a mi to zase trošku vytravilo, aby som samozrejme dodržoval ešte kroky, ktoré musím za deň spraviť. Bol som sa vlastne prejsť na lačno,
Jak som hovoril, a bol som potom vlastne po jedle číslo 1, to znamená ďalších nejakých 4000 krokov, takže máme už okolo 8000 krokov, za deň mám spraviť 15. A kardio vlastne teraz sme úplne vyradili, už dávnejšie sme vyradili, žiadne kardio nerobíme, pretože to by jedine pušovalo ten fecík trošku ešte vyššie. Na začiatku diety je to fajn, ale teraz proste v môjom prípade ja viem, že by som pálil docela svaly, takže to aj nepotrebujem, ja si svaly chcem udržať, chcem si udržať performance. A jak sme práve že vyradili z cardio z tréningu, tak performance vlastne dostal, stále som sa vedel udržať silu, to má 2 týždne do súťaže a stále sa viem udržať silu a ešte robiť progres v gyme, čo je super. Takže idem sa na to dočkať, idem sa nájsť, vidíme sa pri jedle číslo 3. Máme tu jedlo číslo 3, tu bude 50 g ryže, mám tu vlastne len 42 g ryže, lebo som nemal dostatok a mám tu 200 g hovedzieho so zeleninou, čo si vlastne teraz zohrieme na pamici. A tých zvyšných vlastne 8 g ryže som použil ryžový chlebík a k tomu vlastne 100 g ovocia, takže som takto vyšpekuloval, že sa ryžový chlebík, mám to jahody, maliny a trošku škorice na dochutenie a to bude úplne topka, takže toto je jedlo číslo 3 a zostávajú ešte ďalšie 3. Radšej sa fakt, že zohrám na pamici, pretože to chutí proste lepšie a ja chcem svoje jedlá mať čo najchutnejšie. A takto vlastne ešte ryžu som tam hodil a teraz tú ryžu takto len pritlačím a bude taká fried. Môžete vyskúšať. Tak tam nechám chvíľku, obrátim to a znova. Takže ja už som vlastne prišiel aj z prechádzky ďalšej. Mám už vlastne väčšinu krokov svojich za sebou. Máme tu jedlo číslo 4. Máme tu vlastne 100 g pečených zemiakov, konečne nejaké sacharidy, vlastne v predošlom jedle som mal 50 g ryže, jak dobré sa vám, že? Máme tam zeleninu a 200 g vlastne kuracích prst. Toto jedlo som vlastne mával v objeme, tým, že tam boli ešte pridané vlastne tuky z avokáda a bolo tam samozrejme oveľa viacej tých zemiakov. V objeme som jej dával 500 g, takže možno vám toto príde, že docela veľa, hej, ale v objeme som jej dával dvakrát toľko viacej, takže pre mňa je toto fakt extrémna porcia, ale teším sa na to, takže samozrejme do toho si dám ešte sol a k tomu ešte pôjde ovocie 150 g vlastne lesných plodov, takže dobrú chuť vám prajem. OK, takže máme tu jedlo číslo 5, predposledné jedlo dňa. Na toto som sa neskutočne tešil, na toto sme všetci čakali. Máme tu vlastne anabolické kuky z ovsených vločiek, máme tam 50 g ovsených vločiek, 40 g proteínu, 100 g boblovitého ovocia a 20 g mandlového masla. Vlastne toto je úplne všetko, ja to už väčšinou zamiešam, honím to vlastne do turby a mám z toho také kuky, ale na ten recept si ešte počkajte, to uvidíte, takže takéto veci si viete urobiť proste v príprave a nie som vlastne žiadne pridané, proste najviac kalórií, je to proste úplne to isté, čo by som mal mať, len som to proste takto vyšpekuloval a vyzerá to proste úplne neskutočne, takže a vlastne toto na vrchu je len proteín, ktorý som si zmiešal vlastne trošku s vodou, aby bol z toho taký puding a to si vlastne dávam na tú rýžovú kašu, čo stále jem a to sme teraz vlastne vylali na to. Takže nemá to veľa kalórií, môžete stále to takéto jesť a v objeme môžete to jesť oveľa viacej, takže čo môže byť lepšie. OK, takže máme tu posledné jedlo dňa. Robil som si vlastne takýto cookie proteínový, k tomu máme vlastne ovocie, k tomu dám ešte mandlové maslo a tu mám vlastne ešte proteín, takže to s tým polejem a neskutočne sa na to teším. OK, takže máme tu posledné jedlo dňa, jedlo číslo 6, máme 7 hodín a o 2 hodinky pôjdeme spať. Máme tu vlastne, ja viem, vyzerá to úžasne, ale nie je to moc. Toto si vlastne robím také cookie, čo som si vymyslel taký svoj recept počas prípravy a zatiaľ fakt, že si neskutočne užívam. Je to vlastne taký istý recept, ktorý som použil pri predošlom jedle, vlastne z toho ovsenou cookie, len tu som vlastne použil rýžovú kašu. Vlastne makrá sú skoro úplne tie isté rovnaké, jedine tam mám viacej trošku tej rýžovej kaše a trošku viacej ovocia, to je celé, takže idem si to užiť, neskutočne sa to teším a tak, takže toto je full dayový eating, vlastne 2 týždne do súťaže. Si tých kalórií, hej, mám docela, možno niektorí vám to príde, že to je veľa, ale fakt ja som v objeme mal 2-krát toľko kalórií, ale stále mám pocit, že nie som až tak extrémne hladný, ako som býval kedysi. Základ bol vlastne si počas celej prípravy udržať performance, čo som dokázal, stále viem robiť progres. Máme 2 týždne na to, aby sme priniesli tú najlepšiu formu, idem si to užiť,
Takže prajem vám dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.